7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart. 50 ľava 8. Do pravej 4, 50. Prava 8. Hneď prava 8. Do ľavej 4, 3 plus dlhá. 50, ľava 3 cez horizont. A 50, prava 8 minus ne. 100. Ľava 5 krátka. A 50, ľava 8. Do pravej 4 plus krátkej. 100. Prava 2 a ľava 3, 50, prava 5 krátka. Do ľavej 4. A prava 3 a ľava 2 prebrzdí. Do pravej 8 stredom. 100. Ľava 3 plus 50, ľava 3, do pravej 4 a ľava 5. A prava 3 prebrzdí do ľavej 8 stred. 80. Prava 3 dlhá. Do ľavej 4 a prava 5. 100. Prava 2 a ľava 4 plus krátka. 100. Prava 4 krátka. 80 prava minus 8 stred. 100. Ľava 3 plus. 80 prava 7. Do ľavej plus 4. Ľavej 4 plus. 80. Ľava 4 povolí. A 200 rovnaj. Prava 3. Do ľavej 4 plus krátkej. 80. Ľava 8. Ľava 4 krátka. Áno, 80 ľava 8. A do pravej 3 plus. A ľava 2. 150. A prava 6 dlhá. A 50 ľava 4. Do pravej 4. A znova ľava 4. A zás prava 4. A 20 utiahne 5. 80 ľava 6. 100 prava 2. 80 prava 3. Do ľavej 4 sú tam tie koliky. 100 prava 4 bordelné. Do ľavej 3. 150 horizont. Ľava 6 uťahne. 50 ľava 5. Do pravej 6. A ľava 4 plus. A prava 6 plus ne. 100. Ľava 2. 80 bacha, ľava 6 dlhá uťahne. 100. Prava 6. 80. Ľava 4 krátka. 80. Ľava 4 prebrzdí do pravej 6. A ľava 6 7. 50 prava 7. 150 rovnaj. Prava 4. Do ľavej 6 dlhej moc. A 50. Prava 4 dlhá povolí. Ľava 2. 100. Jej, piče. Jej. Ľava 3 dlhá, mega moc. A je tam štrk. Za to zelinou štrk. 80, horizont prava 5, bordel. 80 ľava 3, 80 prava 2, 100. Ľava 2 dlhá moc. Do pravej 2 dlhej. 150 ľava 4.
Do pravej 4 uťahne 5. Bordel. 4. Do pravej 4 uťahne 5. Bordel. 150. Prava 2. Prebrzdí. Do ľavej 6. A ľava 2 dlhá. 50. Prava 5. Štrk. Do ľavej 4. A práva 5, 6. 80, ľava 7. A práva 6. 50, ľava 6 plus. 80, práva 6, 7. Do ľavej 6 plus. 100. A ľava 5 plus. 100. Práva 4. Do ľavej 4 krátkej. 150. Horizont full. 150. A práva 3 cez horizont a 100. A odpoč ľava 6 na asfalt. 150. Ľava 2. 150. Práva 5 dlhá gumy. A 50. Ľava 6, 7 gumy. 100. Práva 3 plus, do ľavej 4 plus štrk. A práva 3 dlhá. 150. Ľava 2 dlhá. 80, uťahne 4. Do pravej 4 open, plus. 4 plus open, 150. Práva 2 a 200. A zas bude práva 2 a 100. A práva 2 dlhá. A ľava 3. A práva 2 prebrzdí. 30, ľava 7, 8 gumy. A práva 2. A ľava 2. Do pravej 8 bez gum. 100. Ľava 3 plus cez horizont drž. A do pravej 3. 50. Ľava 8 gumy. 150. Práva 2. Pekne. Práva 2 teda bude a ľava 3, 30, práva 8 mínus gumy. 100. Práva 2 a ľava 3. Prebrzdí ju. 50. Obiť z gumy zľava. Ľava 8, práva 8, všetko na štrku. 150, práva 3, 4. Do ľavej 4 krátkej. A práva 3. A ľava 2, 3. 80 a obiť z gumy zprava. Nejaká ľava 8 máme, ale 100. Práva 4 plus krátka. 150, ľava 3 plus drž, 150. Práva 2. 80 a zas práva 2. Do ľavej 2. A práva 2. A 100, práva 4 prebrzdí ju. Do ľavej 8. 80. Ľava 2. 100, práva 3. A 80, práva 6. Povolí 2. 150. Ľava 3. A 100. A práva 2. 80 horizont full. A 150 rovnaj. Ľava 5, krátka ne. 150 rovnaj. Ľava 6. 80, práva 8. Do ľavej 2. Ideme do ľavej 2 a práva 4, 6. 80, práva 4. Do ľavej 6 plus kat. A 100 ľava 7. Pekne. A
pravá, teda ľava sedmička ide. A pravá 3-4, dlhá. 150. Ľava 2, 80, ľava 3. Prebrzdí. Pravá 5 krátka. A ľava 2 a pravá 2 dlhá a 200. Poďme. Dobre. Cieľ. No čo hovoríš, Vojtiško? To ti neviem povedať. To ti povie až čas. To bolo dosť. Ale pekne. Pekne. Pekne sme sa odvezli. Dobre, super. Čo? Aha, je to preto. Išiel pred nami tesne.